Pekne za slovo, vážený pán podpredseda, kolegovia, kolegyne. Dovolte, aby som zo pár slov povedal k tomuto nášmu spoločnému návrhu. A na úvod chcem povedať to, že musíme urobiť maximum preto, aby sociálny systém alebo sociálne dávky nemotivovali ľudí donekonečna zostávať v sociálnom systéme, aby sociálny systém pripravil ľudí na to, aby raz z neho odišli. My máme v sociálnom systéme doteraz, alebo aj dnes, v podstate možno strašne veľa kopec ľudí, ktorí sú desiatky rokov evidovaní vlastne v evidencii nezamestnaných a ktorí už ani nečakajú na žiadnu príležitosť a chcú v podstate možno až do svojej smrti zostať v sociálnom systéme. Nemôžeme do nekonečna v podstate týchto ľudí naďalej vlastne v tomto sociálnom systéme držať a musíme nájsť spôsob, ako ich aktivizovať a dostať ich preč z tohto sociálneho systému. Preto som veľmi rád, že sme našli rozumný kompromis s kolegom Kaňikom aj s kolegom Novotným, ktorí, tak ako už tu bolo povedané, štvrtýkrát vlastne predkladajú zákon, ktorý má ambíciu v podstate riešiť zlý sociálny systém. A ja som veľmi rád, že vôbec tieto návrhy, na ktorých sme sa dohodli, sa nevylučujú filozofiou z tých návrhov, ktoré, alebo z tej novely zákona v hmotnej núdzi, ktorú sme prijali na jeseň. A vďaka teda tomu, že som na tomto zákone mohol pracovať. A koniec koncov vlastne mnohé opatrenia iba sprísňujú ten sociálny systém, ktorý je dnes nastavený a konečne v podstate výraznejšie je lepšie, ako to bolo po minulé roky. A samozrejme, ako ja sa dotknem tej teda malej rómskej reformy chvíľočku, lebo teda už pravidelne médiá nám podsúvajú tento úvodzovka názov. A áno, ja som prišiel s názvom Rómska reforma a pod názvom Rómska reforma ja si predstavujem ucelenú, komplexnú nejakú reformu, ktorá poníma mnohé opatrenia z mnohých oblastí, vrátanie zmeny sociálneho systému, ale vrátanie teda zmeny vzdelávacieho systému, vrátanie teda zapojenia Rómov do pracovného trhu, vrátame riešenia teda problematiky nevyspytaných pozemkov alebo bývania. Tu sa iba krátkosti teda dotknem opatrení, ktoré sa mi podarilo za rok a pol v pozícii spolumocenca naštartovať. A nebudem teda dlho o nich rozprávať, ale predsa len. V oblasti vzdelávania, ktoré teda musí byť bezpodmienečne súčasťou rómskej reformy, ako rozprávame o rómskej reforme, sa nám podarilo začať vlastne úplne od začiatku s deťmi pracovať, a to je predškolské vzdelávanie rómskych detí, ktoré je nevyhnutnou súčasťou zmeny v rómskych komunitách. Ak teda dostatočne nepripravíme rómske deti na vstup do základnej školy, tak s veľkou pravdepodobnosťou tie deti budú neúspešné. Ak budú neúspešné, tak nezískajú kvalifikáciu. A ak nezískajú kvalifikáciu, tak ich budeme mať na úrade práce evidovaných ako nezamestnaných. Podarilo sa nám v oblasti vzdelávania naštartovať aj teda riešenie nedostatočných kapacít školských zariadení. A ja si myslím, že sme našli vhodný spôsob, ako tento problém riešiť, a to teda modulové školy alebo modulové materské školy. V oblasti bývania sa nám podarilo konečne teda otvoriť problematiku v nevysporiadaných pozemkov pod rómskymi osadami a pilotne teda riešime niekoľko lokalít aj je v týchto pilotných lokalitách zahrnutá obec Krásnohorské Potradie, kde je tento problém asi najviac prezentovaný. Som veľmi rád, že sme naštartovali program v oblasti bývania, svoje pomocné bývanie, ktorý spočíva v tom, že už neprídu firmy do rómskych osad a nebudú stavať tieto byty firmy a nebudú teda hotové byty odovzdávať Rómom, ale naopak Rómovia si tie byty musia postaviť sami. Ak si ich nepostavia, tak ich nebudú mať. To je napríklad ako zopár aktivít, ktoré sa mi podarilo naštartovať. Verím, že naďalej budú pokračovať tieto aktivity tak, aby sme spôsobili zmenu, ale bez toho, aby sme vyčistili stôl, bez toho, aby sme nastavili spravodlivý, moderný sociálny systém, to nejde. A napriek tomu, že ma mnohí Rómovia nemajú radi, tak ako nemajú radi ani Ľuda Kaňika, som presvedčený o tom, že ten systém musí byť spravodlivý, moderný, ktorý bude rozlišovať v podstate tých ľudí v sociálnom systéme na základe tých ich aktivití, na základe ich správania, pretože ak to takto nepôjde a budeme
a v podstate naďalej sa správať ku každému človeku v sociálnom systéme rovnako a budeme aj prideľovať dávku rovnako každému jednému kusu, tak to je zvrátené, to nie je dobré a musíme s tým niečo urobiť. A ja som veľmi rád, že v tomto návrhu, našom kompromisnom návrhu sú to, tak ako aj Ľudo nazval, výrazné teda kompromisy aj z mojej strany, aj teda od kolegov Kanika a od Novotného sú to výrazné kompromisy a je to vďaka teda tomu, že chceme niečo spolu urobiť. Iba poupravím, nie je to vládny návrh, ja by som veľmi rád, keby to bol vládny návrh, pretože to by som mohol povedať, že všetky moje návrhy, ktoré som doteraz vlastne predložil tomuto parlamentu, neboli schválené, tak boli vládne, neboli schválené. A nie je to ten vládny návrh, je to teda návrh ľudí, ktorí sa tohoto témou zaoberajú a ktorí chcú niečo urobiť. A som veľmi rád, že doplňajú ten návrh zákona o hmotnej núdzi, alebo ten zákon o hmotnej núdzi, tú novú zákon o hmotnej núdzi, ktorú sme prijali v roku. Pán kolega, naplnila sa 19. hodina. Dve minúty. Musíte to ešte stlačiť, dokončte. Dobre, minúta. Takže som veľmi rád, že v tomto návrhu sa sprísňuje najmä dochádzka detí do škôl, kde v rámci príspevku na nezaopatrené dieťa sprísňujeme podmienky na vyplácanie tejto dávky z 15 nevymeškaných hodín, to sprísňujeme na 7, ak teda vymešká 7 hodín, stráca nárok rodič na túto dávku. Som veľmi rád, že to prešlo, alebo teda, že sme sa na tejto dávke dohodli. Som veľmi rád, že sme rozdelili rodičovský príspevok na dve kategórie. Naozaj, ľudia, ktorí sú aktívni, musia dostávať výraznejšiu pomoc od štátu ako ľudia, ktorí sú menej aktívni. A pod pojmom aktivita rozumiem tak práca, ako aj práca na sebe, čiže vzdelávanie, aj to teda je súčasťou aktivity. Som rád, že sme sa dohodli na tom, že ľudia, ktorí, alebo rodičia, ktorí pracujú, dostanú vyšší rodičovský príspevok ako rodičia, ktorí nepracovali alebo neštudovali. Taktiež z týchto všetkých opatrení vyzdvihnem iba posledné opatrenia, aby som teda vás nezdržiaval. A je to vlastne riešenie problému nevyspredaných pozemkov pod nelegálnymi stavbami. Zdôrazňujem, že to nie je návrh, ktorý by sa dotýkal len rómskych obydlí alebo rómskych osád, dotýka sa to všetkých obydlí, nech teda sú maďarské, nech sú slovenské, nech sú rómske, akékoľvek. Na Slovensku sa nedá prijímať legislatíva na etnickom princípe, ani zámerom tohto zákona nie je teda pripraviť zákon pre Rómov. Som veľmi rád, že potrebujeme a že sme nastavili tento zákon tak, že nie je možné donekonečna budovať čierne stavby a niekde je to už hotel, niekde pri zimnom štadióne, niekde je to teda chatrž, niekde v Letanovciach Nová. Nie je možné stavať akúkoľvek čiernu stavbu na nevysporiadanom pozemku, preto musíme teda zaviesť pravidlo alebo teda usmernenie alebo zákon nastaviť tak, aby do budúcna nebolo možné takéto stavby donekonečna stavať na Slovensku. Samozrejme, čo sa týka minulosti, ako som spomínal v úvode môjho príhovoru, máme pilotné aktivity, ktorými chceme odstrániť tento problém na Slovensku a verím, že sa nám to v priebehu pár rokov aj podarí. Ďakujem pekne.